zime vetrať, veď to bude zima, na čo budem trikrát za deň vetrať v zime, však to si zbytočne púšťam teplo von, to predsa na čo, stačí raz vyvetrať ráno, keď sa vyspím trošku, na chvíľu, na minútku, zavrieť okno na celý deň, netreba vetrať. No a ja vám vysvetlím, prečo správne vetranie vám šetrí peniaze. Vy si toto poviete, čo som povedal pred chvíľkou, že stačí vyvetrať raz za deň, aj to len minútu, a že je všetko to teplo a že teplo ide von. To je síce pravda, ale vy to budete vidieť až časom, pretože varíte, nevetráte. Keď sa vyspíte, síce vyvetráte, ale za minútku nevyvetráte skoro nič. Ďalej v noci dýchate, ďalej môžu všelijaké, keď polievate kvety alebo čokoľvek, proste vlhkosť vzniká v byte a treba tú vlhkosť dávať von, pretože ak je moc, tak sa vám to vyzráža na skle a potom sú hrdzavé pánty, potom máte plesne v byte, potom máte časom, keď sú hrdzavé pánty, sa zoxidujú, rozpadajú sa a potom treba to okno už servisovať a už sú to veľké servisy, pretože keď to nejde premazať, už keď ide ťažko zle otvárať, tak už potom treba vymieňať tesnenia, to už je neskoro. Preto správne vetranie vám ušetrí niekedy až niekoľko desiatok určite eur. Dá sa povedať, že aj mesačne pri tom násobení toho, keď nebudete vetrať a bude sa to premieňať do toho, že sú to vlastne roky, to sa to nazbiera a nevidíte to hneď, vidíte to za niekoľko mesiacov, možno rokov, že ste to nesprávne robili, že ste nesprávne vetrali a preto odporúčam vetrať aspoň 3 krát za deň, v zime aspoň 5 minút, v lete častejšie alebo dlhšie na jeden krát. Určite sa vám to vráti. Nie je to len to, že vám teplo ide von, ale je to aj to, že tá vlhkosť, ktorá je v byte a nemá byť, tak vyjde von a určite sa vám to oplatí nie na účtoch za elektriku, čo si myslíte, ale v účte za to, že vám okná vydržia oveľa viac rokov, ako si myslíte.